Zdravím, volám sa Frozen a vítam vás pri novom videu. Dnes tu máme tak. Vážne, to si deláš prdel, ne? Máš s tým nejaký problém? Veď je to tak, to samo o sebe je problém. Prečo? Pozri sa na YouTube a tam tak, challenge, tak, challenge, tak. No a nič. Len bude za debila. A to prečo by som mal byť? No pretože ľudia sa pozrú na názov a povedia si zase další tak. Čo ti na tom tak vadí? Je toho už veľa. Tak prečo nenatočíš niečo zmysluplnejšie? A čo také? A čo ja to mám vedieť? Veď to je tvoja starosť. Vieš čo? Ja končím, lebo nemám na to náladu. To je dement. Ani neukončím.